Vizuálne veľmi pekné. Hneď som zacítila tú vôňu a hovorím si, že wow. Je to tam. No čo ti poviem, môžem sa ženiť. Dezert ma potešil v tom, že naozaj som videl tradičnú vec. To, že chvále aj môj dezert, tak to sa počúva veľmi dobre. Toto podľa mňa není dezert. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.